Aký druh pripojenia zvoliť pri montáži kúpeľňového radiátora? Odporúčame dve riešenia pre pripojenie radiátora. Prvé pomocou ventilu 50 mm v osi rúrek zo sťany, to je jeho rozteč, umožňuje namontovať radiátor v prípade, že chceme, aby bol radiátor uprostred steny, výklenku alebo niky. Potom veľmi ľahko môžeme vyznačiť na stene os radiátora, ktorá nám bude určovať ideálny stred. Navyše, rozteč 50 mm v osi je najuniverzálnejší rozteč, ktorý umožňuje pripojenie väčšiny radiátorov aj uľahčuje výmenu v budúcnosti. Čo viac, máme možnosť použiť rôznu šírku radiátora bez ohľadu na to, akú má krajnú rozteč. Máme tu príklad modelu Zigzag s pripojením typu ZS, na ktorom ukážeme možnosť pripojenia pomocou ventilu s roztečou 50 mm. Toto pripojenie má tiež otvory v kolektoroch umožňujúce montáž vykurovacie tyče. Na jednej alebo druhej strane do voľného kolektora zaskrutkujeme pak uzatváracú zátku. Druhým typom, ktorý odporúčame, je pripojenie radiátora pomocou ventilu s ponornou trubicou. Montujeme ho do jedného kolektora, teda vertikálneho profilu na ľavej alebo pravej strane radiátora. Používame ho, keď chceme, aby bol radiátor na boku steny, pri rohu, pri nejakom prvku, ako je sprchový kút, čo nám umožňuje namontovať radiátor z jednej strany. Na radiátore s dolným krajným pripojením typu SX ukazujeme pripojenie pomocou ventilu s ponornou trubicou. Do jedného kolektora montujeme ventil. Do druhého kolektora môžeme namontovať vykurovaciu tyč. Toto pripojenie umožňuje aj opačné použitie ventilu a topné tyče. Môžeme použiť topnú tyč z ľavej strany a ventil z pravej. V prípade použitia pripojenia pomocou ventilu s ponornou trubicou montujeme ho v blízkosti steny, rohu a potom máme možnosť použiť rôznu šírku radiátora, oddialujúc sa od steny na očakávanú vzdialenosť prispôsobenú šírke radiátora. Ventíly sú dostupné hlavne vo verzii s termoštatickou hlavicou na pravej strane alebo s hlavicou na ľavej strane. Pokiaľ ide o výber vhodnej verzie, môžeme sa riadiť buď vlastným výberom, teda pohodlím používania, alebo v prípade ventílu s ponornou trubicou by sme sa mali riadiť umiestnením radiátora v miestnosti. Pokiaľ ide o pripojenie prívodu a spiatočky, je potrebné sa riadiť šipkami výrobcu pred inštaláciou rúrek v stenách domu.